Súčasťou duchovného rozvoja je rozpoznať satanistické tendencie, ktoré vás charakterizujú a úplne sa s nimi popasovať a integrovať ich. Je to dôležité. Nejde ani tak o to, aby ste ich odhodili, ale aby ste ich pretvorili. Rozdiel medzi ľuďmi, ktorí to dokázali a tými, ktorí to nedokázali, je zjavný, aspoň do určitej miery. Ľudia, ktorí svoj tieň vôbec neintegrovali, sú naivní, čo je zjavné, už pri pohľade na nich alebo pri rozhovore s nimi. A pretože sú naivní, často sú aj zatrpknutí, pretože sa stávajú obeťami. Naopak tí, ktorí svoj tieň viac integrovali, sú nebezpeční, nie v negatívnom slova zmysle, ale skôr ako majstri bojových umení. Hoci sú nebezpeční, ale nemusia to dokazovať, pretože ich prítomnosť vyžaruje implicitnú možnosť chaosu, čo je veľmi dôležité. To je jeden z aspektov, ktorý ľuďom dáva sebavedomie. Ak ste neškodní, nie ste cnostní, ste len neškodní. Ako králik. Králik nie je cnostný, je len bezbranný a jedinou jeho schopnosťou je byť korisťou. Cnosť znamená, že vo vás bdeje monštrum, ale nekonáte ako monštrum. Paradoxne, ale zároveň musíte byť monštrom. Tento princíp vidíte všade. Harry Potter napríklad má chyby, nosí v sebe traumu, má v sebe zlo a dokáže hovoriť s hadmi, hlavne neustále porušuje pravidlá, nie je vôbec poslušný. Ale má na to dobrý dôvod. Keby on a jeho skupina, s ktorou porušuje pravidlá, tak nerobili by nikdy nedosiahli vyšší cieľ. Je to zvláštne, ale je veľmi bežné, hlavne v mytológii, že hrdina musí byť monštrum, ale kontrolované monštrum. Napríklad Batman je taký. Je to príbeh, ktorý počujete stále. Ak chcete v živote bojovať za to, čo chcete, musíte chcieť vyhrať a musíte byť schopní zraniť ľudí. Nie pre samotné ubližovanie. A to vás odlišuje od zlého človeka. Ale musíte túto schopnosť mať a rozvíjať ju. Paradoxne, toto je krok na ceste k osvieteniu. To nie je to, čo si ľudia myslia, pretože už dlho sú krmení len jednostranným príbehom o právach a impulzívnej slobode. Chýba tu druhá strana príbehu. Nie sú žiadne práva bez zodpovednosti. A už 60 rokov počúvame len o právach. To zanecháva prázdnotu v srdciach ľudí, pretože zodpovednosť je tá, ktorá prináša väčšine ľudí význam, ktorý ich udržuje počas života. Nie je to šťastie ani impulzívne potešenie. Tie sa stratia pri prvom nepriaznivom vetre. Ale prevziať zodpovednosť za vlastnú pohodu, snažiť sa dať dokopy svoju rodinu, slúžiť svojej komunite, hľadať večnú pravdu a žiť ju, to je ten druh vecí, ktorý vás môže zakotviť v živote natoľko, že dokážete znášať jeho ťažkosti. V poslednej dobe sa spája mužská kompetentnosť a moc, ale najmä kompetentnosť s tyraniou. A to je veľmi, veľmi náročné pre mladých mužov. A je to náročné aj pre mladé ženy. Je však pravdou, že pre ľudí je veľmi prospešné počuť, že by mali byť kompetentní a nebezpeční. Nájsť si svoje správne miesto vo svete. Pretože jediná alternatíva je byť slabý. A slabosť nie je dobrá. Tí ľudia, ktorí strieľajú na stredných školách, sú slabí. Život je veľmi náročný proces, na ktorý nie ste pripravení, ak nemáte schopnosť byť nebezpečný. To neznamená, že by ste mali byť krutí alebo niečo podobné. V Novom zákone je veta tichý zdedia zem. Ale slovo tichý nie je správne preložené. Znamená skôr niečo ako tí, ktorí majú meče a vedia ich používať, ale nechávajú ich v pošve, zdedia zem. To je oveľa lepší spôsob, ako o tom premýšľať. Musíte byť silní a obávaní a potom mierumilovní, presne v tomto poradí. A to nie je to isté, ako byť naivný, slabý a neškodný, čo je niečo, k čomu sú mladí muži nabádaní. A to je veľmi zlý nápad. Veľmi zlý nápad, pretože byť naivný, slabý a neškodný znamená, že nebudete schopní zvládnuť tragédie života. Nebudete schopní niesť žiadnu zodpovednosť. Skončíte zatrpknutí. A keď ste zatrpknutí, stanete sa nebezpečnými. Dospelých mužov by ste nemali považovať za deti. A mladí muži to naozaj potrebujú počuť. Myslím si, že by to mali počuť častejšie a prebudiť v sebe monštrum. Každý totiž hovorí, mali by ste byť neškodní, cnostní, nemali by ste nikomu ubližovať, mali by ste potlačiť svoju súťaživosť, nemali by ste sa snažiť vyhrávať, nemali by ste byť príliš agresívni, mali by ste ustúpiť. To všetko znie zle. Mali by ste byť monštrum, absolútne monštrum, a potom by ste sa mali naučiť, ako to monštrum ovládať. Niekto, kto nie je schopný krutosti, nie je morálne vyšší ako niekto, kto je schopný krutosti.
A povedal by som, a to je v súlade aj s knihou Umenie vojny, pretože ak nie ste schopní krutosti, ste absolútne obeťou každého, kto toho schopný je. Časť dôvodu, prečo ľudia obľubujú antihrdinov a zloduchov, je tá, že časť ich vnútra volá potom, aby začlenili monštrum vo svojom vnútri, do svojho života. To im totiž dáva silu charakteru a sebaúctu. Pretože je nemožné si seba vážiť, kým si nevybudujete ostré zuby. A ak si vypestujete ostré zuby a uvedomíte si, že ste do určitej miery nebezpeční, alebo možno dokonca vážne nebezpeční, môžete požadovať, aby ste sa správali s úctou k sebe samým a aby to isté robili aj ostatní. To však neznamená, že byť krutý je lepšie ako nebyť krutý. Znamená to, že byť schopný byť krutý a potom sa rozhodnúť, nebyť krutý je lepšie ako nebyť vôbec schopný krutosti. Pretože v prvom prípade ste len slabí a naivní, zatiaľ čo v druhom prípade ste nebezpeční, ale máte to pod kontrolou. Mnohé bojové umenia sa v rámci svojej filozofie tréningu zameriavajú presne na toto. Neučíme vás bojovať, učíme vás byť pokojnými, bdelými a vyhýbať sa bojom. Ale ak sa do boja predsa len dostanete, budete schopní odpovedať sebavedomo. A s trochou šťastia, čo určite platí pri šikanovaní, rozumný prejav sebavedomia, ktorý je často ekvivalentom prejavu dominancie, stačí na to, aby sa šikanujúci stiahol. Sila, ktorú si rozviniete vo svojom monštre, je teda vlastne najlepšou zárukou mieru. A práve preto v knihe Umenie vojny je zmienka, že je nevyhnutné, aby ľudia integrovali do svojho bytia aj svoj tieň. Jung povedal, že je to hrozná vec, o ktorú sa ľudia pokúšajú, pretože ľudský tieň, všetky tie časti vás samých, ktoré si nechcete priznať, siahajú až do pekla. Čo tým myslel je, že cez analýzu vlastného tieňa môžete pochopiť, prečo sú iní ľudia, a aj vy sami, schopní strašných zverstiev, ktoré charakterizovali napríklad 20. storočie. Bez tohto pochopenia nie je možné takéto tendencie ovládať. A práve preto sa po ceste osvietenia a múdrosti kráča len zriedka. Pretože ak by to bolo len o nasledovaní vašej blaženosti a robení toho, čo vás robí šťastnými, každý z nás by bol stelesnením múdrosti. Ale vôbec to tak nie je. Ide o to postaviť sa tomu, čomu sa najmenej chcete postaviť. Integrácia tieňa je zaujímavá vec. Uznanie seba samého ako zdroja zla, povedzme, vám v určitom zmysle môže paradoxne priniesť väčšiu úctu k sebe samému. Je to zvláštne, ale je to ten istý druh úcty, aký môžete mať k divokému zvieraťu alebo dokonca k monštru. Možno sa tak naučíte zaobchádzať so sebou inak. Myslím si, že toto je obzvlášť pravdivé, pokiaľ ide o disciplínu detí. Ak viete, že ste monštrum a že sa to vo vašom živote prejaví, či už vedome alebo nevedome, stanete sa lepším v disciplíne detí. Dôvodom je, že nechcete vystaviť deti svojej temnej stránke. A ak sa správajú a neprovokujú vás, čo znamená, že sa tak pravdepodobne budú správať aj k iným, to monštrum vo vás môže zostať potlačené. Ale ak si neuvedomujete, že ste schopní ničiť, môže to byť ničenie samotné, ktoré sa rozvinie v priebehu 10 ročí. A to je v istom zmysle celý príbeh Freudovej psychoanalýzy. Čiastočne, ale buď máte tieň pod kontrolou vy, alebo má on pod kontrolou vás. Existujú len tieto dve možnosti. A nikdy nebudete v bezpečný tým, že vás vykastrujú.